ako na nový rok, tak po celý rok. Poznáte toto príslovie? Áno, poznám, aj sa s ním riadím. Nesnažím sa nejako vytvárať konflikty ani nič podobné. Snažím sa užívať si ten nový rok, aby bol ten celý rok dostačujúci a dobrý. A máte aj nejaké rituály, že čo treba, že prvé, čo vstanete na nový rok, že, ja neviem, urobíte tamto a toto, aby bolo dobre celý rok? To nie, nie. A naopak, nerobíte niečo špeciálne, teda mimo tých vytváraní konfliktov, čo sa treba, či periete, alebo tak? Snažím sa akože neupratovať na ten nový rok, ale pokiaľ sa niečo vyskytne, tak upracujem. Zase nevyvarujem sa tomu úplne. A nejaké iné novoročné tradície dodržiavate? Ani nie. Vždy som si dávala nejaké predsavzatia, ale aj tak som ich nesplnila, takže som si potom už povedala, že je to úplne zbytočné. A čo jedlo? Máte nejaké špecifické menu novoročné? Novoročné nie, ale silvestrovské, také podobné štedré večery mávame. Ako na nový rok, tak po celý rok. Poznáš toto príslovie? Poznám. Riadiš sa ním? Že či sa to tak aj deje? Či máš nejaké veci, áno, že čo nerobíš na nový rok, čo naopak robíš a či to potom aj vychádza? No, myslím si, že to neplatí. Nie. Lebo niekedy na nový rok len volám, niekedy aj vlastne po novom roku veľakrát do obeda spíme a neplatí to pre mňa pre celý rok, takže myslím si, že to nie je pravda. Čiže štatisticky, tvoje štatistiky dokazujú, že toto príslovie neplatí. Áno, neplatí toto príslovie. Ale aj napriek tomu, dodržiavaš nejaké novoročné tradície? Tak snažím sa byť vtedy čo najviac s rodinou a keď s nimi nemôžem byť osobne, tak určite si aspoň zavoláme a sme v kontakte. Lebo áno, možno v tomto to tak podvedome vnímam, že keby to tak nebolo, tak kto vie, koľko by sme sa počas toho roka stretávali. Takže asi ten čas s rodinou. No, áno. A čo jedlo? Je nejaké tradičné novoročné menu u vás? U Starkej sme mávali kačicu, aj keď sa hovorí, že by sa nemali okrydlenci papať na nový rok, že uletíme z hniezda, ale možno práve Starka chcela, aby sme uleteli, kto vie. Že uletíš šťastie. Aha, že uletíš šťastie, tak sa to hovorí. No ale nám asi neulieta, myslím si. A jeme to každoročne, tú kačicu, na nový rok. Ako na nový rok, tak po celý rok. Poznáte toto príslovie? Tak, poznáme, no neviem, ako to je všade. A máte to tak, že snažíte sa na nový rok treba neupratovať, aby ste neupratovali celý rok? Mne to vadí, upratem. Vyhodím, tak. Ako na nový rok, tak po celý rok. Poznáte toto príslovie? Áno. Aj sa ním riadite? No ale to nemusí tak byť. Máte štatistiku vlastnú? No jasné, čo na nový rok, ako každý druhý deň. A nejaké tradície novoročné nedodržiavate? Nie. Nejaké špeciálne menu novoročné, aby sa peniažky sypali, čo viem, šošovicu niektorí jedali. Je to ako voľa, kedy dávali podobru si a to niekto. Nová doba. Bez novoročných tradícií. No je dobe. Teraz už sa to neviem, či to aj niekto robí. A trávite ten nový rok nejako špeciálne, že viac s rodinou alebo po návštevách? Ani nie. Normál. No zrej, no ale na návštevy nejak extra sa nechodí. Ani ku vám nechodia návštevy? Chodia. To je. Aj tak, aj tak. Takže ako na nový rok, tak po celý rok, tak to sa vás netýka? Nie. Ja vám hovorím, tak sú Vianoce celý rok. To je hlavne ekonomicky, aby to vydržalo všetko v tom, čo je. Keď to tak bude, tak je to dobré, pretože tak ako to je doteraz. Dobre, tak to tak bude. Uvidíme, máme tie očakávania. Ako na nový rok, tak po celý rok. Poznáš toto príslovie? Neviem. Nechápem to. Že to je také príslovie, že sa hovorí, že ako na nový rok, tak po celý rok. To znamená, že všetko, čo budeš robiť ten 1. január, sa bude opakovať po celý rok. Či doma máte treba nejaké tradičné jedlo, napríklad niekde jedia šošovicu, aby mali viacej peňazí celý rok, alebo že či mamka má také, že dneska neupratujem, lebo nechcem celý rok upratovať. Počul si už doma niečo také, že by sa také myhlo? Nie, my nedávame šošovicu, my nedávame normálnu kapusnicu. Dobre, a trebárs na ten nový rok máte nejaké novoročné návštevy alebo iné novoročné tradície, čo dodržiavate? Nie, vôbec. Tak obyčajne. Ako každý iný deň? Áno.